Častá otázka je, nakoľko aktívne môže dieťa s diabetom absolvovať všetko, čo mu život ponúka, a hlavne teda v škole, čo môže robiť, čo nemôže robiť. Už som to tuším povedal, že diabetes nie je choroba zákazov. To znamená, že vylúčovať deti z telesnej výchovy je totálna hlúposť, pretože čím viac sa dieťa pohybuje, ale pravidelne, tým menej inzulínu potrebuje. Sú známe veci, že vrcholoví športovci pri pravidelnom tréningu, ak mali diabetes, tak im stačili menšie dávky inzulínu. Iná vec je, alebo podobná vec je skôr aj s takými aktivitami, ako sú školské výlety a vtedy, keď sa to dieťa dostáva zo školy do voľnej prírody, povedané. Opäť, väčšinu tých aktivít môže absolvovať, ale musí vedieť, čo v týchto situáciách robiť, keby sa vyskytla hypoglykémia, keď bude mať vyššiu fyzickú záťaž. Osobne považujem, a je to vo všeobecnosti aj vo svete tak brané, že akékoľvek vylúčovanie detí z takýchto aktivít je diskriminačné a myslím si, že je dôvodom na to, aby sa tí rodičia obrátili aj na príslušné orgány s tým, že ich dieťa je diskriminované. Lebo sa už stalo opakovane, že rodič bol ochotný ísť ako sprievod na školský výlet, ale zo strachu ho pedagogickí pracovníci to dieťa vylúčili z takejto aktivity. Nie je dôvod.